Čo pomáha na hnisavý vačok? Hnisavé vačky sa často vyskytujú aj u detí. Takýto zápal v ústach dieťaťa treba riešiť, pretože pod mliečnym zubom sa vyvíja zárodok trvalého zuba. Ak máte v ústach hnisavý zub a objaví sa u vás horúčka či nevoľnosť, vyhľadajte ihneď pohotovosť. Ahojte, volám sa Andrea Hrubá, som zubná lekárka. Vítajte pri ďalšom videu z môjho edukatívneho projektu Zápisník zubárky. Ak vás dnes zaujme niečo konkrétne alebo budete mať otázky, neváhajte ich napísať do komentárov pod videom. Dnes si povieme viac o hnisavom váčku na ďasne. Na začiatok chcem upozorniť, že informácie, ktoré vám tu poskytnem, sú všeobecné a slúžia na osvetu. Nenahradzajú odborné vyšetrenie ani liečbu vášho zubného lekára. A nezabúdajte, najdôležitejšie je vždy riadiť sa radami svojho ošetrujúceho lekára. Hnisavý vačok pri zube vyzerá takto. Objaví sa na ďasne alebo na podnebí. Je zhruba tam, kde je koreň zuba. Vyzerá ako malý hrášok. Má tmavo-ružovú, zapálenú farbu. Na povrchu sa vytvára biele miesto, hnis. Niekedy je vačok naplnený hnisom a keď ho stlačíte, hnis z neho vytečie. Po stlačení vačok na chvíľu stlasne, ale neskôr sa opäť naplní. Takýto vačok sa tiež nazýva fistula. Hnisavý vačok môže vzniknúť buď nad zubom alebo pod ním. Záleží na tom, či je zub v čelosti alebo v sánke a z ktorej strany sa na to pozeráme. Keď sa v zube alebo kdekoľvek v tele objaví infekcia, organizmus začne bojovať. Posiela na miesto infekcie imunitné bunky, ktoré sa snažia infekciu zlikvidovať. Odumreté baktérie, biele krvinky a poškodené tkanivo sa zmiešajú a vytvoria hnis. Hnis si hľadá cestu z organizmu von a šíri sa cestou najmenšieho odporu medzi tkanivami. V ústach to môže vyústiť do bolestivého opuchu, ktorý treba hneď riešiť, alebo sa vytvorí fistula, tzv. Vačok, ktorý tiež nesmiete ignorovať a čím skôr je potrebné vyhľadať zubného lekára. Baktérie sa z miesta neošetreného zuba dostávajú do krvi a cestujú do celého organizmu. Môžu spôsobiť lokálne alebo celkové komplikácie. Ak máte v ústach hnisavý zub a objaví sa u vás horúčka či nevoľnosť, vyhľadajte ihneď pohotovosť. Môžete si všimnúť aj ďalšie príznaky. Bolesť zuba pri zahryznutí. Bolesť ďasna, keď sa dotknete miesta s fistulou. Zápach z úst. Zub pri vačku sa môže kývať, najmä ak je kosť okolo zuba poškodená hnisom. Na zube pri vačku sa väčšinou nachádza veľká plomba, korunka, veľký kas, môže to byť však aj zlomený zub. Nemusíte však na zube vidieť nič, niekedy sa môže hnisavý vačok vytvoriť následkom úrazu. Ak sa vytvorí opuch a stále rastie, nečakajte do rána, choďte hneď na zubnú pohotovosť. Prečo sa hnisavý vačok vlastne začne tvoriť? Zub je pevne ukotvený v kosti. Na povrchu má sklovinu, pod ňou zubovinu a vo vnútri je zubná dreň. Keď sa na zube vytvorí kas a baktérie sa dostanú hlboko dovnútra, zubná dreň odumrie. Takýto stav sa nazýva nekróza zubnej drene. Do odumretého tkaniva sa nasťahujú baktérie a začnú tkanivo zubnej drene rozkladať. Tomuto hovoríme už gangréna zubnej drene. Takýto mŕtvý obsah zubu je plný baktérií, na ktoré telo ihneď reaguje a imunitný systém posiela na toto miesto svoje bunky, ktoré s baktériami bojujú. A na tomto mieste sa tvorí hnis. Hnis potom môže vytekať cez dieru v zube alebo si nájde cestu cez kanáliky v koreni zuba do kosti. Z nej sa dostáva do mäkkej sliznice a pri koreňovej časti zuba tak vzniká hnisavý vačok, nazývaný aj fistula. Čo pomáha na hnisavý vačok? Ak čakáte babské rady, ako hnisavý vačok vyliečiť doma, sklamem vás. Nič také nefunguje. Niektoré stránky odporúčajú potierať vačok liehom, dezinfekčnou ústnou vodou alebo klinčekami. Problém však je, že takto vydezinfikujete len povrch fistuly, ale tá príčina, čiže odumreté tkanivo v zubných kanálikoch, zostáva. Hnis sa bude tvoriť znova a znova. Ani antibiotika nezabránia opakovaniu, pretože baktérie ostávajú vnútri zuba a po rozmnožení opäť vytvoria fistulu. Čo teda môže pomôcť? Najlepšie je navštíviť zubného lekára. Ten vás vyšetrí, pravdepodobne zhotoví rentgenové snímky, aby identifikoval zub, ktorý hnisavý vačok spôsobuje. Na základe klinického a rentgenového vyšetrenia váš lekár navrhne liečebný postup. Najčastejšie sa zub buď extrahuje, alebo sa mu ošetria koreňové kanáliky. Po odstranení baktérií a hnisu koreňové kanáliky lekár hermeticky uzavrie koreňovou výplňou. Ak je všetko správne urobené, hnisavá fistula sa zahojí. Ak však váš lekár usúdi, že nie je možné alebo vhodné endodontické ošetrenie zubu urobiť, alebo je zápal veľmi veľký, prípadne sa zub kýve, tak pravdepodobne pristúpi k extrakcii zubu. Hnisavé vačky sa často vyskytujú aj u detí.
Takýto zápal v ústach dieťaťa treba riešiť, pretože pod mliečnym zubom sa vyvíja zárodok trvalého zuba. Baktérie z hnisavého váčku sa dostávajú do celého organizmu, preto nie je vhodné mliečny zub ignorovať či prepichovať dieťaťu fistulu. Takáto hnisavá infekcia v ústach dieťaťa nemá čo hľadať, môže spôsobiť lokálne alebo celkové komplikácie. Zároveň, ak by sa stalo, že by trvalý zárodok zuba plával v prehnisanej kosti z neošetreného mliečneho zuba, môže to trvalý zub výrazne poškodiť. Nie je to nič nezvyčajné. Aké riešenie zvolí váš lekár u dieťatka sa bude tiež odvíjať od vyšetrenia, rentgenového snímku a spolupráce dieťaťa. Dúfam, že sa vám video páčilo, no tento obsah slúži naozaj iba na informatívne účely a nenahrádza odbornú zdravotnú starostlivosť ani vyšetrenie. V prípade zdravotných problémov vždy vyhľadajte svojho ošetrujúceho lekára alebo odborníka.